Vlastne odbor som sa rozhodla študovať kvôli tomu, že som sa už v minulosti stretla s environmentálnou kriminalitou vo svojom okolí a vlastne došlo mi, že z pozície takého bežného občana nie je vždy jednoduché tieto problémy riešiť a predsa len keď už máte nejakú tú odbornú znalosť z toho štúdia, je jednoduchšie sa nejako postaviť tej environmentálnej kriminalite a zobrať do vlastných rúk. Už sme mali mnoho hodín, kedy som sa stretla s tým, že sme naozaj preberali veci, ktoré sa dejú v našom okolí, ktoré si vieme nejakým spôsobom spojiť s tým, čo vidíme a vďaka tomuto vlastne si každý nájde nejaké to svoje zameranie, čo ho baví, čo ho zaujíma a vie sa od toho odpichnúť a proste potom vlastne nájsť si nejakú tú svoju cestu v tom vlastne, kde chce pomáhať na svete. Ja som prišla na tento odbor kvôli tomu, že som sa stretla s deforestáciou alebo teda odlesňovaním v mojom okolí a aktuálne tým, že sme preberali naozaj toho mnoho na tých hodinách, som sa stretla s tým, že ma začali viacej zaujímať napríklad vody a to znečistenie našich vôd. Čiže v tom je to také zaujímavé, že proste tým, že sa preberajú rôzne tie témy, každý si naozaj nájde tú svoju cestu a to, čo ho zaujíma a môže riešiť nakoniec úplne iný problém ako ten, s ktorým prišiel. A veľmi ma prekvapil napríklad pozitívny prístup učiteľov a je vidno, že ich táto práca baví, čiže to bolo také veľmi pozitívne prekvapenie, že proste na tých hodinách naozaj nie je nuda.